oni si už ani farili všetko iné. Kto to tam je? Kde je Julka? Kto má dneska narodeniny, Joli? Ja. Ty máš narodeniny. A koľko máš tých rokov? A po slovensky povedz Julinček. Sete. A to je koľko? Po slovensky koľko? Počítaj. 7. Tak. 7. Dobre, super. Tak pôjdeme to dneska oslaviť? Už sme to oslavovali ráno a pôjdeme to ešte oslaviť? Kam pôjdeme? Čisto. Úplne čisto. Na tobogán pôjdeme plávať. Plávať pôjdeme na tobogán. Som Jožka zavolal, tu ešte žil. Chodíme po špáre. Kto to je? Kto to je ten bratranec? Je dobrá voda. Je veľmi dobrá. Veľmi dobrá. Jaj. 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 Boba.